Dneska natáčame videjko o FIFA. Takisto vás zdravím a ja, ako povedal môj kamarát, natáčame videjko o FIFA. Teraz pred vami si vyzdvihnem nejaké veci a ukážem vám moju zostavu. Takže prvé tu máme nejaké climb rewardy. To je nejaké bagnuté alebo čo? Konečne. Idem si to teraz otvárať. Nové dresy, fajnové. Nová lopta, OK. Tu sa ma aj dostal aj ten dres. Nové kopačky zlaté, OK. Nice. Ďalšie zlaté kopačky, OK. A zasa, sakra. OK, to už som čakal. No teraz idem ešte tuto niečo vyzbierať. No takže teraz vám ukážem moju zostavu. LV, Rafinha, 113, ST, Núñez, 110, RV, 109, Tringendo, alebo neviem ako sa to číta, je to pre mňa nový hráč. CM Guti 109, CAM 111 Charton, CM 110 Valverde, LB 108 Sergi Cardona, CB Bazagli 108, Goalkeeper Martinez 109, Pau Kubarsi 109 CB a ako posledný RB 110 Muñoz a teraz ešte moja striedačka, lavička by sa dalo povedať. 110 Eto LV, RV Bukayo 109, Zidane 108 CAM 108 Isco, Meunier 108 RB, Tiau 107 CB a Goalkeeper 108 Khan. Moja zostava je 108 LV Lang, 107 ST Carrillo, 106 RV Lamine Yamal, 104 CM Beckham, 105 CAM Basera, 104 CM Neville, 104 Lobo Gunter, 106 CB Hivin, 109 GK Kahn, 108 CB Orbán, 102 CV Vera a ja. Proti sebe s mojim kamarátom že ideme si proti sebe zahrať. Už sa nám to načítava a začíname hrať. Kým sa nám to načítava, prosím dajte odber, like, komentár a do komentára napíšte svoj obľúbený futbalový tím. Alebo môžete aj hráča. No takže už hráme. Tomáš získal loptu, lebo rozohrával. No, pekne som ho obral. Pozor! Sakra, Tomáš. Charlton. No, mám loptu. Skoro som ju stratil. No, už som ju aj stratil. Troška som ho šmykol. No, tak ja sa posnažím. No, on to trochu nejde, lebo proti mne je dáno dosť silný hráč. Ja už to hrávam dlhšie, ja som mal aj 111 over, ale sa mi to nejak premenilo na 110. No nie, spoď! Dobre.
Výhoda pre mňa. Nie. No, nie. Martinez chytó. Chvála Bohu. Musíš mít silného brankára. Nemám. Ale máš. Ja nemám ani silné. Tu kde si nahral? Ty kokos. Chamo. To bolo tesné. Mne sa v poslednej dobe tak nedarí. Ja vždy dávam tyčky, brvna. Blížime sa ku polčasu. Som to trochu odkopol. Som chcel dať pázu, no som dal omylom shot. Ja to troška odkopnem. No neviem, ako sa to... No už asi nič. No, máme tu polčas. No, máme tu už druhý polčas a myslím si, že to asi bude 0-0 a potom budú si myslím, že penalty. Tuším, tu to už nie sú penalty. Charlton! Sajk, poď! Gól! Charlton, 101 co ámo. V 50. minúte strelil gól. Tým pádom nás posúva do vedenia. Nádherný, spomalený, no nie je spomalený, ale je dosť pekný. Kamotičky. Máme ďalej. No poď! Please, ne. Uzmierni sa so mnou. Poď! Nie! Rafinha skóroval! Druhý gol v 58. minúte. Z dorážky 113 Rafinha. Nádherne. Wow, nádherne, fakt. Dobre. No ako to máš, nechcem sa nadceňovať, ale proti mne má skoro každý malú šancu. Ak nemá toľko koľko ja, alebo viac. Nie! Chvála Bohu! Kamo, ja som vždy predstrelil, alebo dám vinkelane. A odrazí sa to. Chvála Bohu. Je také hrozné. Nie. Valerde. Nunes. Trinjano. Charlton. Ešte Nunes. Čo tam robil ten hráč? Rafinha. So mňou. Rafinha sa pokúsal vystreliť. Robil... Rafinha sa pokúsal vystreliť. No. Pozor, utočíš. Guti to radšej odkopol niekam. Striedame. Bukajú. Ja sa tam všade šmýkam. Ty ma prekružkovávaš. Gól! Aspoň jeden gól som dal. 105 Basara Camu v nádherný gól. Pozrite, aký spomalený pekný záber. Aspoň jeden gól som dal. V 84. minúte. No čo sa mi podľa mňa nepodarí dať druhý. Bukajako. Vytlačil si ma do autu. No už sa ti asi nepodarí, lebo sú nejak 3 sekundy do konca. 3 FIFA minúty. Presne. Vo FIFA mám také bugnuté minúty, že je to tak 1 sekunda. 2-1 pre Barsu a zároveň ja, takže pekne sme si dneska zahrali. No, tak po tomto zápase už sa s vami lúčime. Presne tak. Ešte sa idem pozrieť, že či náhodou nemám 3000 gemov, či si neviem otvoriť pack. No takže zistil som, že mám 3000 gemov, takže si idem otvoriť pack. 107 až 113 mi môže padnúť. Nech to aspoň dobrý padne. No hej, aspoň nejaká 113.
Toto sú nejakí nubakovia a teraz príde ten hlavný moment, kedy padla 107 STčko, ako mne sa to moc nehodí, ale však veď uspokojím sa, no čo, nevadí. Takže po dnešnom videjku sa s vami lúčime a ešte vám chcem povedať, že dneska večer mám prespávačku v škole, takže držte mi palce a budú tam proste strašiť nejaké šiestačky, podľa mňa sa sami bolia. Takže dávajte lajky, odbery a vidíme sa u ďalšom videjku. Predpokladám, že to bude naživo možno, ale bude to v štýle Brainrot event, takže snad nám padnú nejaké dobré Brainroty. A ja sa s vami lúčim a tiež si myslím, že bude naživo. Posnažíme sa o to update. Dobre, tak lúčime sa s vami a čaute.